Takže čaute ľudia, ja som tuto dneska prišiel k vám povedať niečo múdre, ja som druhý príchod Ježišova vedomia. Spolu som prišiel s mojim kamarátom Davidom, pozdrav sa, alias Dimikro, teda Mikrody. Jeho kanál nebudem mať v popisku, lebo ja proste nerobím reklamy, to si zloží niekoho iného. A daj si UHC Run 1.8, dobre? Dobre, takže teraz ty choď do toho, že na ten diamantový mečík klikni. Prvá vec, držíme sa pri sebe. Počkaj. Proste, máme sa držať pri sebe, na začiatku poviem, ne, ty proste odídeš preč niekam. Druhá vec, musíme nájsť jaskyňu. Tretia vec, musíme prežiť. Čo mám robiť? Ale chod do tej diery už! Víc zbieraj, víc. Dobre, aj víc Dobre, zbieraj. budeme zbierať víd, dobre. Ideme zbierať víd. Lebo vieš, potrebujeme chleba, najprv jedlo. Dobre, Ako sa dá z marihuany robiť chleba? Oni ani nevedia, že o čom je táto hra, aj keď to vedia skoro každý, ale až na teba. Ja zabíja, pumpkin. Mňa zabíja, pumpkin. Ježiš. Tak aj nedaj. Nedám ti, ty žebrak. Dám by žebrak. Ja zatiaľ tu budem more kempiť, že do prdele, keby niekto prišiel. Nie, ty si debil! Idem kempiť! David, ale čo ti je? Čo ti je? Však iba takto plávaj na kraji plávaj po tej vode a nad nich... Ježiši, vieš čo, ja ťa kašlem, kľudne tam skap, lebo ty tu nikdy nevídeš proste. Čo mám robiť? Ale chod do tej diery už! No idem, ale asi skapem. Ale proste kúsok... Ty si debil, ja ťa nemám. Vieš čo, ja ťa srem, choď už preč. Si postihnutý, hovorím, troška s hlavou. Hýb. Troška vyjdi z tej vody. Ja som nevedel, že čo tam je. Z tej vody, ale ne ty tam proste skočíš jak retard. Ja som nevedel, že čo tam je, sakra. Bože môj, aspoň sa vyhýlujem, ďakujem. Kurňa, môžem celé natáčanie 34 minútové zase natáčať znova. Bo si ma nasral. Ja to začínam proste znova, ja sa idem utopiť v tej vode, z ktorej si ty skapala. Proste začneme to znova natáčať, ja to proste, vidíš? Ja by som normálne... Ale ja hovorím, troška vystrč hlavu z tej vody. Ale ja som nevedel, že tam je nejaká dúra, či čo to je. Hovorím, ukážem ti easter egg a ty proste, Nemal si mi ukazovať easter egg. OK. Vidíš, normálny človek by už s tebou stratil nervy, ale ja ešte ne. Proste natočíme to znova. Chápeš? Bože, ja ťa zabijem, ja ťa nemám rád, David. Prečo tu s tebou natáčam vôbec? Jak som toto urobil? Čo som urobil vlastne? Ale z tohto bude dobrý fantáž, tak to ti to poviem. Aha, jasné.